kamaráti, zdravím vás! Čakáme na autobus do Zadaru. Ahojte! Čakáme na autobus do Zadaru, pretože Rubinka by neprešla koľko kilometrov, je to asi 4,5 km do mesta, tak to by nedala tam aj späť a predsa len je dosť horu, to už na jej pomery. A čakáme a zabávame sa týmto spôsobom. Rupuša a serehe a hevete de heve se minula baví a nebo Filipy a serehe a he a tak ďalej. Tak sa Rupinda zabáva. Rúbka, pozdrav do Kamieši. No, tak už som trošku opustila. Rúbka sa vezie v jej prvom zadarskom autobuse. No, sem tam počúva a takto pekne sedí a čaká. A sem tam nepočúva a rada by sa prechádzala po celom autobuse. Čo nie úplne všetky individuá sú s tým nadšené. Ale ten autobus nám dosť pomôže teraz. To teda. Žerpí. Chcela som vám natočiť trošku repertoáru z týchto pekárničiek. A zober si tu. Ježiš, že si mi to zobral. Chápeš, Rúbka? On mi tam nechal tú šišiňu. Rozumieš tomu? Rúbka je na svojom prvom tripe, ide do veľkomesta, tak som zvedavá. Ivi, trošku detailnejší záber chcem dať na tento burek so syrom. Burek je život. No toto proste tieto Iviho balkánske špecialitky, to on môže. Ja som si dal šišku, lebo evidentne toto je asi národ, kde proste v pekárni si môžete kúpiť, akože čo sa týka slaných vecí, tu majú dosť výber. Kadejaké takéto bureky na rôzne spôsoby. A čo sa týka sladkých vecí, tu majú toho pomenej. Nejaká štrúdlička tam bola, ale potom šišky. Akože normálne, že šišky sú ich obľúbená záležitosť, čo som si tak všimla. No tak Rúbka je na svojom tripe do Zadaru, do 80-tisícového mesta, ktoré žije turizmom a všetci, koho sme tu zatiaľ postretli, tak vedeli veľmi dobre po anglicky v rôznych vekových kategóriách. Bolo úplne jedno, či ste stretli babku, detku, dieťa, proste všetci to fakt vedia perfektne po anglicky, takže veľmi ich chválim za to. Šikovní sú. No a dneska už máme čo to v nohách, boli sme si zabehať. Rúbka... Toto sme už absolvovali. Hej, tady sme už išli. No, boli sme si zabehať ráno s Ivinom. Ráno, akože trošku neskôr ako ráno. O pol 9. O pol 9, hej. Však o 6:20 som bola s Rúbkou ráno. Na prechádzačke a potom sme sa mohli zabehať. Dali sme takúto tradičnú desinku. No a potom ja som bola ešte jogu si zacvičiť v rámci kempu. Inak veľmi dobre to tam je s tými cvičeniami. Už som bola aj na stretchingu, aj na joge, aj na pilatesi. A zatiaľ asi najlepšie bola táto yoga, sa mi tak vidí. Pilates bol trošku taký skrátený a stretching bol inak tiež veľmi fajn a normálne odporúčam priatelia, že tí, čo všetci športujeme, viete, že na stretching nebýva veľa času, ale je to veľmi prospešné, keď si ho vyhradíte. Aspoň raz za týždeň taký hodinkový stretching, normálne, že vám to pomôže k životu. A ešte, čo som chcela natočiť na tomto poste, sú tieto... Nie sú to výkresy, ale nazviem to umelecké diela. Je to asi na nejakej látke namalované. Predpokladám z nejakej túto školy. Tak to mi dosť pripomína môj život za mladí, keď som vystavovala u mojej babky na dvore moje výkresy z výtvarnej výchovy a všetci sa museli na ne chodiť pozerať. Moji rodinní príslušníci, takže ich veľmi týmto pozdravujem. Obdivujem ich, že to vydržali. No a tak. A tuto cez túto bránu sa ide do historického mesta. A čo je ale ešte veľmi dôležité, ale to vám natočím z iného pohľadu, vlastne to nevidno, že aký ostrôčok máme oproti. Natočím vám prechod touto historickou bránou, lebo je to niečo neskutočne veľkolepé. Ivi je prvýkrát v Zadare, teda respektíve celkovo prvýkrát v Chorvátsku, takže aj v Zadare. Ja už som tu bola zo párkrát. A je to pekne. Tí Chorváti proste majú niečo do seba s týmito historickými mestačkami. Naozaj im to tu vyzerá pekne. A tu kadejaké ešte, teda tuto konkrétne v Zadare, by mala byť nejaká historická románska stavba, ktorá tu má ešte nejaké tie pozostatky. Takže siaha to tu do ďalekej histórie, priatelia. Určite toto mesto nevynechajte z repertoáru, keď pôjdete po Chorvátsku.
Ukážeme vám ešte nejaké tie skvosty. Ale už len táto taká primárna ulička vyzerá sympaticky. Natočím vám takéto autentické, maličké uličky, keď už sa tu takto prechádzame. Pozrite sa, tu je nejaký obchodík so suvenírmi, ale veľmi pekný. V takom peknom historickom priestore. Teraz hľadáme jednu kaviareň, pretože... no však akože dobre. Ideme podľa navigácie, ale ideme tam preto, že Ivi si tam chce kúpiť kávičku, už sa mu minula. Majú tam specialty coffee. Nej, majú tam specialty coffee a tu majú vo výklade nejaké kroxy s rôznymi... Rúbka. Aha, tam je peso, že? Neotravuj rúbka. Títo sedenia vonku v reštaurácii sú nebezpečné, pretože rúpa sa pri každom zastavuje. A práve pred chvíľkou sme išli okolo takého marketíku, vyzeralo to ako na miletičke, len krajšie. A ona tam proste v strede chodníka hodila takú kadičku, že dovidenia. Takže sa predviedla a akurát tam boli takí Češi pri nás, takže bolo to veľmi super, ju povzbudzovali v tom. Naozaj úchvatné. No tuto vidím za rohom už takú peknú katedrálku, tak tu si pozrieme rekuže. No a za tou katedrálou poviem doprava. Nazrieme. Tuto je nejaká luxusná reštaurácia, Ivy je tu prestreté. Tak to je presne to, kde by som neprišiel. To sú miesta, kde nechodíme. Prestreté stôly ma deprimujú. No pozrite. Hej. Takáto fakt pekná katedrálka, alebo teda kostol, ale... Veľmi pekná. Rupi. Tak kamoši, tuto mierne fúka, inak musím povedať. Sme vyliezli z kaviarne, ktorú si Ivino vyhliadol a kúpil si tam kávičku. Dal si jedno espresso, si šupol, no a tuto sme na takom asi hlavnom námestíčku v Zadare, kde vidíte vzadu túto katedrálu aj s touto peknou vežou. Tá je fakt pekná, dosť zachovala. A tuto sú tie pozostatky tej románskej architektúry, ešte také nejaké vykopávky takéhoto charakteru, takže takto toto vyzerá. Ale tá väža je fakt veľmi pekná, akože veľmi zachovala, musím povedať. Ale aj katedrálka. Tuto paňulkovci sa prechádzajú. Kam ty ideš? Ešte vám tuto natočím zvyšok tohto námestíčka. Vidíte, tu sú tieto takéto proste vykopávočky v strede parčíku. Poď si, môžete na nich lahnúť, sadnúť, čo chcete, obedovať, večerať, snekovať. Tuto je ešte takýto kostolíko katedrála napravo. Pekné, akože musím povedať. Určite tí, čo máte radi architektúru, umenie a vyžívate sa v tom, nech sa páči, this is the place, ktoré môžete navštíviť. No ale čo je veľmi dôležité, už sa blížime k tomuto programu. Neviem, či pre vás až tak dôležité, ale pre mňa dôležité je tento výhľad na more, ktorý máme a oproti máme ostrov. A čo je to za ostrov? Kvízová otázka oproti Zadaru. Áno, takéto sú nápovedy. Je to najkrajší a najslavnejší ostrov Uglian. Nie, priatelia, je to čisto subjektívny názor, absolútne netuším, či je najkrajší. Ale boli sme na ňom párkrát, keď sme boli pomenší, takže mám k nemu citový vzťah, k tomuto Uglianskému ostrovu. Čo to sme tam zažili, nejaké tie príhody s našimi kamošmi a rodinou, takže úplne perfektné, teším sa, že ho máme takto oproti. Aj sme boli vtedy párkrát na výlete v Zadare, keď sme tam chodili na tento romantický ostrov, na ktorom som bicyklovala a dostala som defekt a som sa čudovala, že prečo to na tom bicykli ide tak ťažko. A potom som prišla na naše ubytovanie a to som zistila, že však čo? Mala som defekt. Vypočujte si morský orgán. Lupinka si aktuálne žobre nejakú tyčinku. Ona je neuveriteľná v tomto. Normálne si to proste vyžobrala. Ten čaká je stolný stĺp. Rúbča. Neuveriteľný tento pes. On sa zapredá za jedlo hocikomu.
hen tam je nejaká súťaž plachetničiek alebo čoho. Je tam nejaká taká hudební zložka z tých končín. Rupinka si dala siestu v strede ulice. Ide si svoj život. Však prečo nie? Mali by sme sa inšpirovať. Tuto máme pred nami takýto historický stĺp z neviem koľkatého storočia. Musela by som zavolať mojej pomocničke Nelči, nech mi poradí s týmito architektonickými kúskami a zároveň sa nepriznávať, že som maturovala z dejín umenia. A vzadu tu ani neviem, čo je. Teraz sme sem dorazili na túto placu. Je to pekný strom. Dosť taký veľký, vysoký. Áno, ako by Ivy nazval ho impozantný. A je také námestíčko. Asi ešte pozostatok tých hradieb, čo sú tu okolo celého tohto historického centra. A nejaké vykopávky do toho. Tu v strede. Tu na boku reštičky. Hore predpokladám parčík, ale tam sa ide z nejakej inej strany. Je tu akože čo pozrieť, veľmi príjemné nachodenie, ale odporúčame určite ísť do tohto mesta mimo hlavnej sezóny, lebo akože taký august, júl, to tu musí byť extrémne predspaté.